Čaute, zdraví vás Hoodfake a vítam vás pri sledovaní Minecraftu so mnou. Takže môžeme vidieť moju... No takže toto som ja. Budeme spolu natáčať veľa. Dobre, toto som... Môj tvár. Tu mám čestky, drevo, hocičo, rôzne veci, jedlo, dia. Tu mám výťah, lebo je to multiplayerový server. Tu je môj iba bed. Čestky, no. Môžem vám ukázať. Tuto máme spawn, majiteľ. Dnes ideme do drevenou sekerou, ľavým klik, nepotrebujeme to. Bruno. Pozrieme sa, čo je tu. Skakačky, rád for VIP. Kam ideme? Ideme do Enderu. Drevené... Čo je tu? Shop. Na tomto serveri asi druhýkrát dali mi dom, takže úplne v pohode. Aha, parapapapa, McDonald. Dobre, takže som doma. Das is mine house. Neviem po nemecky. A ideme dokončiť môjmu kamošovi dom, o ktorý nás poprosil. Čo mu dáme?